No, to sú moje dve malé potvory. Tento je Arko, alebo Ficko. Áno, to je Arko. Toto je Arko. Ficko, kde si, Ficko? Ficko. To je Havel. Bela. Ficko. Kde išiel ten? Aha, tu je. Toto je Ficko. On má taký tmavý nožček. To je Ficko. No, a tento má bledý nožček. Tento je Arko. Ňaj, majú 2 mesiace. No, čo? Kopec. Baf, baf. Ja budem špinavý. A tento Arko čo? No, a kuk. Mám papať? A ty čo? A to je Bela, ich mama. A Hejbo. A toto je Hejbo. To je Hejbo. Hejbo. No čo, potvory? Baf, no, naštekaj. Baf, dajem papať? Aha, papať. Už sú hladní, už. Salámček by ste. Povedz. A kde je Ficko? Ficko, tu je Ficko. Ty čo, Bela? Utekaj pri oného priárka, utekaj. Počkaj. Hop. Obidvoch vás nafilmujem teraz. Baf. No, toto sú obidvaja. No, už sú hladní. Pýtajú papať. Wow. A ty čo, Belka? On stále na skáče a to špinají zas. No, čo Hejlík? A to je Hejlík. No, len kúká, taký vážny psíček, a ten druhý je Bela, potvora. Potvoriť sa, čo obidva. No, smiať sa. Baf, a ty čo? Mrmloš. No, baf.